Tejto pani som bez ohlásenia zazvonil na zvonček a ponúkol, že jej zadarmo umieme fasadu. Najprv sa zlakla, že sme nejakí podvodníci, lebo veď kto by ti prišiel niečo spraviť zadarmo, ale po 15 minútach vysvetľovania, že čo robíme a ako robíme, nás nakoniec dnu pustila a my sme sa dali do roboty. Ak chceš vidieť celé video aj s reakciou tejto pani na jej očistenú fasadu, tak ho nájdeš na linku v mojom Instagramovom profile. Fasádu sme očistili tak, že sme najprv nastrekali čistiaci prípravok, ktorý rozložil všetky nečistoty a potom sme to celé oplachli vodou. Keď to bolo pekne čisté, tak sme ešte nastrekali impregnáciu, aby to tak vydržalo niekoľko rokov a nevrátilo sa to hneď na najbližšiu jar. Pani bola veľmi spokojná s našou prácou, povedala, že je rada, že nám uverila a nechala sa prehovoriť. Ak sa ti páči moje video, tak ma začni sledovať, lebo to je ten najlepší spôsob, ako môžeš podporiť moju tvorbu. A ak máš záujem o moje služby, tak mi napíš do komentára slovo fasáda a ja ti pošlem správu. Alebo ak sa ti nechce vypisovať komentáre, zavolaj mi na toto číslo a dohodneme sa telefonicky. Toto bol úplne prvý dom z tejto série, ale plánujeme v tom pokračovať a každý mesiac takto vyberieme zo pár náhodných domov a prekvapíme takto spôsobom našich fanúšikov.